Dobrý deň, volám sa Denisa Kovačová, som autorkou English Stories, teda anglických čítaniek pre základné školy. Ako som sa vlastne autorkou stala? Tak, že som svoj rukopis poslala do súťaže Hľadá sa slovenský Komenský, ktorú organizovalo vydavateľstvo Taktik. Napriek tomu, že zvíťazil iný rukopis, vydavateľstvo ma oslovilo, či by som s nimi nechcela spolupracovať na tomto peknom, modernom projekte pre deti. Takto vlastne vznikli naše čítanky. Rukopisy sme trošku prepracovali, doplnili a po počiatočných úspechoch prvých dvoch dielov ma potom oslovili aj na napísanie ďalších dielov pre vyššie ročníky. Takže týmto by som chcela vyzvať aj ďalších pedagógov, ktorí majú nejaký dobrý nápad, nejaký kvalitný rukopis v šuflíku, aby ho neváhali poslať do tohtoročnej súťaže Hľadá sa slovenský Komenský. V písaní aj v súťažení vám prajem veľa úspechov.